Pohľad do budúcnosti dobrovoľného hasičstva na Slovensku spočíva v rukách našich najmenších. V Tekovských Lužanoch vždy s veľkou zodpovednosťou pristupovali k zachovaniu tradícií dobrovoľného hasičstva, ako aj k rozvoju odbornosti a znalostí v tejto náročnej a zaujímavej profesii medzi mladými hasičmi. Jesenné kolo mladých hasičov Plameň v roku 2023 bolo usporiadané s cieľom podporiť tieto hodnoty a posilniť rád mladých hasičov práve v Tekovských Lužanoch. Takže stretli sme sa na tejto súťaži v Tekovských Lužanoch vo veľmi peknom prostredí, zorganizovanej. Je to vlastne jesenné kolo súťaže mladých hasičov Plameň, ktoré sa organizuje každý rok. Je to súťaž zameraná na takú všeobecnú pohybovú zdatnosť detí a trošičku to pripomína nejaké také branné preteky. Táto súťaž jesenné kolo sa organizuje jednak kvôli tomu, aby si deti mohli preveriť svoje schopnosti, aby zistili, ako vlastne fungujú v porovnaní s ostatnými družstvami. A je to robené na jeseň kvôli tomu, že organizačne sa robia jarné kolá súťaže Plameň, ktoré sú podľa medzinárodných pravidiel, ale tieto súťaže sú vlastne iba raz za rok, tak aby sme sa mohli stretnúť aj viackrát do roka, tak sa robí táto jesenná súťaž. Jesenná súťaž pozostáva vlastne z dráhy, ktorá je dlhá zhruba 1,5 kilometra a vlastne na tejto dráhe tie 5-členné družstvá, ktoré sú rozdelené do kategórie mladší a starší žiaci, plnia disciplíny, ktoré pozostávajú jednak z hodu kriketovou loptičkou na cieľ. Pre staršie družstvá máme streľbu zo vzduchovky. Potom sú tam samozrejme hasičské disciplíny, ktoré sú napríklad zdravotná príprava, aby deti vedeli poskytnúť prvú pomoc. Je to jednak formou testových otázok, kde je nejaká batéria otázok a oni by mali vedieť teda správne odpovede na tie otázky zo zdravotnej prípravy. Potom je rozpoznávanie technických prostriedkov hasičských, čiže aby vedeli deti, ako vyzerá nejaká prúdnica, hadica, sacík kož a proste ostatné technické prostriedky. Tento rok máme v podstate 11 družstiev, z toho 8 družstiev je mladších žiakov. Sú tam vlastne zmiešané tie družstvá, čiže dievčatá a chlapci môžu ísť spolu. Na tej jarnej súťaži tam sú družstva zvlášť dievčatá a zvlášť chlapci. Čiže tu sú tie družstvá zmiešané a vlastne sú tam vekové kategórie, čiže je tam tie mladšie a staršie družstvá. Samozrejme, že ja som predseda okresnej komisie mládeže, čo sa týka dobrovoľného hasičského zboru alebo dobrovoľnej hasičskej ochrany.
A pripravujeme mládež práve preto, aby keď vyrastú, aby sa z nich stali ľudia, ktorí dokážu poskytnúť pomoc, ktorí môžu potom fungovať povedzme v tých obecných hasičských zboroch alebo dobrovoľných hasičských zboroch obcí. A vlastne keby sme tieto deti nepripravovali, tak vlastne ľudia, ktorí nám fungujú ako dospelí, tak pomaličky nám odchádzajú či už z nejakého dôvodu veku, alebo sa odsťahujú. No a my takto pripravujeme mládež a táto mládež potom nám môže prispieť v budúcnosti ako vlastne noví členovia hasičských zborov.